Keby som vám mal dať nejakú indíciu k tej dnešnej špeciálnej časti, tak by to bolo asi kladivo. Marcel Lomnický, slovenský olympionik. Áno, idem si po víťazstvo. Prepáč. Nevadí, nič sa nestalo. My sme pripravení vždy na všetko. Ja čakám na svoju príležitosť. Baláš si povedal dobre. Juraj? Dobre, že si nepovedal. Uberá sa to správnym smerom. Riskuj špeciál. V piatok o 15.40 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos. Najväčší podporovateľ športu na Slovensku.